veď vás sám, Pane, navzdory nástrahám, do neba brám. Teraz, milý brat Senior, chcem ti predložiť otázky, ktoré ťa viažú k slávnostnému sľubu vykonávania tejto funkcie pred samotným Božím domom v Tatranskom senioráte. Pýtam sa ťa, milý brat Ježišovi Kristovi, pred Božou tvárou, pred celým týmto zhromaždením, si ochotný prevziať úlohu seniora v Tatranskom senioráte? Áno, som ochotný. Sľubuješ svedomite zastávať tento úrad so všetkými jeho povinnosťami, predovšetkým pohľadať, aby sa evanjelium Kristovo zvestovalo v senioráte podľa výlučných zásad evangelickej cirkvi augsburského vierovyznania, kontrolovať činnosť kňazov aj cirkevných zborov seniorátu, zabezpečovať cirkevnú disciplínu a tak byť prvým duchovným pastierom a vedúcim náboženského života v senioráte, ktorý dbá o cirkevnú ústavu a platné poriadky našej cirkvi, aby si sa zo všetkého s čistým svedomím mohol zodpovedať pred Pánom Bohom i pred ľuďmi, či to sľubuješ. Sľubujem s Božou pomocou. Na potvrdenie tohto sľubu podaj mi pravdu. Pán Boh nech ti milostivo pomáha skrze Pána Ježiša Krista.